Po minulom manažovaní Bayernu som sa tentokrát rozhodol urobiť podobný štýl videa aj na ďalší, tentokrát zmietaný klub – AC Milano. O čom bude dnešné video? Ukážeme si moje AC Milano do ďalšej sezóny? Jemne nakúkneme aj o dva roky dopredu, keďže nerobím žiadne science fiction video. Poviem vám, ako by som hral, koho by som kúpil a koho naopak predal. Na Instagrame ma nájdeš pod menom vilkofn a týmto ťa vítam na kanáli Fotbal netradične TV. Poďme na to. AC Milano. Po odchode viacerých legend v rokoch 2011 a 2012, ale aj predajoch Zlatana Ibrahimoviča alebo Tiaga Silvu spolu s finančnými problémami nastal obrovský úpadok tohto druhého najúspešnejšieho celku Európy. Toto video som sa rozhodol urobiť po tom, čo som zazrel na fanúšikovskej stránke screenshots pred 4 rokov a túto základnú jedenásku. No proste otraz. Tá nastúpila do zápasu s Juventusom. No porovnaj si tento tím napríklad s týmto. Trošku rozdiel, nie? Poďme sa pozrieť na súčasný tým Rossoneri. Gattuso využíva v tejto sezóne predovšetkým formáciu 4-3-3 s dvomi krídelníkmi, ktorí sú skôr desiatkami, nedokážu šprintovať z loptov, byť priamočiari, využívať svoju rýchlosť. Respektíve tú rýchlosť ani nemajú. To by mi nevadilo, no v tomto prípade potrebuješ krajných bekov na diametrálnej odlišnej úrovni a navyše taký Hakan na krídle, respektíve Hakan vôbec, je priemerným futbalistom s dobrou kopacou technikou. Nič viac. Úprimne, ak by som toto video mal urobiť úplne podľa mojich predstav, vybudovať ten tým podľa mojich predstav, potreboval by som minimálne dve letné prestupové obdobia a robiť toto video do takej budúcnosti, keď ani len nemáme šajnu, kto vystrelí, kto prepadne, je podľa mňa úplne zbytočné. Na druhú stranu, robiť to s neobmedzeným rozpočtom za jedno prestupové obdobie by tiež nemalo nejakú výpovednú hodnotu. Preto budem riešiť len to, čo treba hasiť najviac. Veď keby som chcel kompletne prerobiť celú základnú jedenásku do formácie 4-3-3, toto sú hráči, ktorých by som si reálne ponechal v základe. Dosť nie? Takže začneme tentokrát nákupmi. Ešte predtým, ako začnem, napíš mi, ako by vyzeralo tvoje AC Miláno, ak by si sa stali jeho manažérom. Rob to ale reálne. Ja idem na to. Rozhodol som sa, že prioritne budem riešiť tieto pozície: ľavé krídlo, stredného záložníka a ľavého beka. Začneme stredným záložníkom, ktorý podľa mňa AC dosť chýba. Ani nie tak počtom, ale kvalitou za mňa úplne ideálnym hráčom by bol už talianský reprezentant Nicolo Barella. Ten aj v tejto sezóne doslova hviezdi v Kaliari, od Roberta Mancini ho dostal pozvánku do reprezentácie a na svojom konte má už 5 odohraných zápasov za skvadru Azuru. Barella je pre mňa osobne dosť špecifickým hráčom a to hlavne z dôvodu, že on dokáže zahrať prakticky na akomkoľvek poste v strede zálohy. Dokáže hrať na desiatke, Kaliari hráva v trojčlenej zálohe naľavo, v Taliansku za v trojčlenej napravo. Disponuje obrovskú dávku bojovnosti, ktorá je fakt obdivuhodná hádže sa do súbojov, vyhráva lopty, no on je aj rovnako kreatívny, rád sa dostáva do krídelných priestorov a dokáže aj parádne vystreliť, čo ho predurčuje jednak na post najofenzívnejšieho hráča v zostave, ale jednak mi príde ako ideálnym typom na pozíciu čísla 8, kde by som ho chcel primárne hrávať. Hodnota tohto talianského futbalistu je podľa Transfer Marketu 30 miliónov eur. Myslím si, že za 40 miliónov by ho nemal byť problém získať. Prejdime na pozíciu krídelníka, kto sleduje naše videá, vie, že nie som fanúšikom pre mňa v úvodzovkách krídelníkov typu Suso, Juan Mata, James Rodriguez a podobne. No v tomto prestupovom období si nemôžeme Susa, ktorý síce neprežíva najlepšie obdobie svojej kariéry a formu z Jesene márne hľadá odstaviť. Preto sa budem obzerať iba po ľavom krídle, ktoré by ale splňalo viacero vecí. Rýchlosť, zdravosť, zakončenie, schopnosť obchádzať protihráčov a navyše musí ísť o hráča dostupného. Neymara si nekúpime. Žiaľ Bohu. Po dlhých úvahách som sa rozhodol vrátiť do AC Milan na holandskú stopu a do týmu som priviedol hráča, ktorý spolu s dejonkom Deliktom symbolizuje novú éru holandského futbalu. Stevena Berchwajna z PSV. Dokonca som o tomto prestupe už čítal aj nejaké špekulácie, každopádne to je nepodstatné. Berchwein prežíva z PSV parádnu sezónu, je najlepším nahrávačom celej Eredivízii s 12 asistenciami a rovnako má na svojom konte 12 gólov, čo ho radí medzi najproduktívnejších hráčov ligy. Najvyššie Berchwein je vo svojej vekovej kategórii suverene najlepším hráčom a tromfne aj spoluhráča Lozana alebo Davida Neresa z Ajaxu. Ako som vravel, Berchwein splnia požiadavky moderného krídla, je rýchly, priamočiari, dravý, no proste diametrálne odlišný hráč ako Čalanoglu alebo Suso. Sice Berchwein hral v úvodzovkách len holandskú ligu, no porovnajme si ho dribling napríklad s takým Hakanom. Berchwein obíde supera v priemer na 90 minút 3,2 krát, kdežto Hakanovi sa podarí obísť protihráča len 1,2 krát za 90 minút. Čiže za 5 plných 90 minútových zápasov prejde dohromady Berchwein 6 protihráčov, čo je 3 krát viac ako Hakan. Navyše tu nejde o nejaké zasekávačky, ale o dribling v rýchlosti. Tento holandský krydelník mi proste príde ako ideálna voľba z hľadiska ceny, veku, veď ma len 21, talentu a kvality. Určite by som šiel aj po krajných bekoch. Prioritne po ľavom. Ricardo Rodriguez nie je žiadnym polobohom. Sice dokáže dobre vystreliť, je ofenzívny, ale úprimne, ktorý fanúšik AC by ho dal do svojho týmu? Ja síce fanúšik AC nie som, no u mňa by prvou voľbou nebol. Ak sa pozrieme na trh ľavých bekov, zistíme, že tých fakt kvalitných a dostupných nie je vôbec až tak veľa. Teles, Tagliafico, Grimaldo či Emerson Palmieri. Možno to niekoho prekvapí, ale ja osobne by som šiel po Emersonovi. V talianskej lige si už niečo odohral, hral tam veľmi dobre, či už na pozícii wingbacka alebo ofenzívneho krajného beka. V Chelsea nie je vôbec vyťažený, síce po slabých výkonoch Alonza konečne dostal šancu aj on, pri správnej ponuke okolo 25 miliónov by sme ho získať mohli. Určite je aj v záujme Emersona, aby hrával pravidelne. To by sme mu v našom AC určite dopriali. Emerson je stále mladý futbalista, overený italianskou ligou. Prečo nie? Napadlo ma ešte jedno meno. Jerome Rousilon. Ľavý bek v Wolfsburgu, ktorý k veľkom prestúpil len v leke 2018 v Montpellier. Opäť ide o raketového obrancu, vynikajúco podporujúceho útok, ktorého by sme aj napriek tomu, že je v Nemecku len rok mohli získať, jeho suma by sa pohybovala na úrovni 20 miliónov. To by bol môj druhý variant, oboch by som určite nekupoval. Chcel som vám ale ponúknuť aj plán B. Štvrtým hráčom, ktorého by som kúpil, je pre AC už známy Bakayoko, na ktorého majú Rossoneri opciu, keďže tento hráč na San aktuálne hostiuje. Výkupka by sa mala pohybovať na úrovni okolo 35 miliónov eur. Viem, Bagajoko nebol počas celej sezóny skvelý, nevyšli mu všetky zápasy. V posledných zápasoch dokonca nastúpil na pozícii CMK, ktorým nikdy nebol, nikdy nebude. Je to defenzívny záložník. Presne tam by som ho využíval a nikde inde. Stále ide o mladého hráča, ktorý je v Taliansku len prvý rok a určite nie je takým prepadákom ako iní hráči, ktorí do AC prišli. 35 miliónov by som za neho určite dal. Ak sa teda pozrieme na nákupy... Máme tu Berchwajna, za neho by sme dali 35 miliónov, rovnakú sumu by sme dali aj za Bagajoka, Barola by nás okolo 40, ľavý back, kde vezmeme do úvahy Emersona, tak ďalších 25 miliónov. Celková investovaná suma by sa teda pohybovala na úrovni 135 miliónov, čo rozhodne nie je cez nejaký limit, no zároveň investovať viac by vzhľadom na zimné prestupy Paketu a Pionteka a potvrdený prestup Kesiho bolo asi trošku mimo. Poďme ešte na predaje, moju obľúbenú časť týchto videí. Určite by som predal jedného z dvojice Rodriguez Strinič. Rodriguez, ako som tvrdil, pre mňa nie je žiadny veľký luxus, navyše nejakých 20 miliónov by som za neho dokázať možno aj dostal. Ako cover za Emersona by stačil Laxalt, poprípade Strinič, ktorý je so zdravým otázny. Ak by bol mimo aj naďalej, tak by som zvážil zotrvanie Rodrigueza. Stopersku štvoricu by som nechal na pokoji, rovnako ako pravých bekov. Sice sa s nimi absolútne nestotožňujem ani s kalabriou či Kontým, či už veteránom Abatem, no verím, že práve Konty by mohol byť pomerne solidnou voľbou napravo a kto vie, možno by sa prebral aj Kalábria. Zo zálohy by som sa rozhodne nebal pustiť Montolíva, Bertolačiho a Mauriho. Z tých ofenzívnejších hráčov by som predal iba Borínyho. Podstatné by však bolo aj to, či by sa ACčku podarilo kvalifikovať do Ligy majstrov. Ak áno, kadr by sme potrebovali prekopať možno viac a možno predajov by bolo menej. Sumy za predaj by však neboli nejak veľké. Strinič maximálne 2 milióny. V prípade, ak by šiel Rodríguez, tak by bola suma vyššia. Mauri zdarma, Bertolači zdarma, Montolivo zdarma a aj Abate zdarma. Zmluvu by som o rok predlžil Zapatovi, nie, nie som jeho fanúšik, absolútne nemá na AC, no ako štvrtý stoper, ktorý by zahral pár zápasov ako cnosť, dajme tomu. Ako by som teda nastupoval? Prioritne v rozostavení 4-3-3. V bráne Gigi, obrana správa Conti alebo Calabria podľa formy. Zatiaľ dávam Contiho. Stopéry už uzdravený Caldara s Romagnolim, na ľavo Emerson. Stred v vzložení Bakajoko, barela Paketa a v ofenzíve na právo Suso, v útoku Piontek a na ľavo Berchwein tým stále nie je úplne ideálny, otázne je v akej forme sa vráti Kaldara a nie som spokojný ani s pravými backmi, ale opäť zdôrazňujem, nehráme Fifu. Ukážeme si aj B-tým, ktorý nevyzerá nejako luxusne, ale tak preca. Reina, Calabria, Zapata, Musakio, Laxalt, Biglia, Kessie, Bonaventura, Hakan, Kutrone, Castiecho. Z týchto hráčov by si logicky najviac zahral Kutrone, Jack Bonaventura, Castiecho, Kessy a Musakio ako tretí stoper. Do ďalších rokov, po prípade ak by sme mali väčší rozpočet, určite by som riešil pravého beka a aj stopéra. Ako sa vám páči moje AC Milano? Aké zmeny by ste v ňom urobili? Píšte do komentov. Moje meno je Vilko, ako som vravel, čekuj môj Instagram VilkoFN, kde sa vždy dozvieš nejaké novinky, čo chystám alebo čo práve robím. Ak sa ti video páčilo, nezabudni na odber so zvončekom a hovorím ti nazdar.